tak by som poprosil, dajte mi spätnú väzbu, čate, či ma počuť, či ma vidieť. Práve som zapol nahrávanie, čiže vítam aj všetkých zahraničných obdivovateľov, ktorí sa budú pozerať potom na toto video z YouTube. Vyzerá tak, že všetko je v poriadku. Aha, vidím pani Annu Klapkovú. Ja som zabudol na vás, ale už dnes po webinári vám pošlem ten poplatok za tú konferenciu, na ktorej ste kvôli chorobe sa nezúčastnila. Plne, nebojte, nezabudol som na vás. Dneska som aj klientom alebo kolegom, ktorí prednášajú, ďakoval za ich prácu a poslal som im tiež to, čo si za tie prednášky zaslúžia, za ich prácu, že berú na seba tú zodpovednosť a propagujú našu spoločnosť a sú v styku s klientami. Ja som absolvoval niekoľko prezentácií, verejných prezentácií tento týždeň. Bol som v Maďarsku v Miskolci, kde bol celkom slušný počet ľudí. Presne som ich nerátal, tak podľa odhadu okolo 30 sa prišli pozrieť, prišli si vypočuť najnovšie informácie. Včera som bol v Prahe na prednáške, na verejnej prednáške. Okrem toho som mal niekoľko stretnutí po obede, už o jednej som bol v Prahe, som mal prvé stretnutie, o druhé, potom o tretej, tretie, o štvrté, potom sme si sadli s pánom Teom z Vietnamu a s pánom Milanom Trčkom. Prebrali sme si tie veci, ktoré sa týkajú jednak prevzatia zodpovednosti za Českú republiku. Nakoľko viete, že som avizoval už aj verejne, pán Trčko bol predstavený ako budúci regionálny líder pre Českú republiku od 1. septembra. Pán Teo z Vietnamu, on bude mať na starosť ako regionálny líder tých Vietnamcov, ktorí sú v Prahe, aj v návaznosti na to, čo sa samozrejme deje vo Vietname. Len pre vašu informáciu, vo Vietname sa robia veľmi zaujímavé obraty. My sme sa aj včera rozprávali o tom. Pripravujeme tam konferenciu, pripravujeme stretnutie s tými oblastnými vládami. Pripravujeme stretnutie aj na ministerstve dopravy Vietnamskej republiky a podľa poslednej informácie očakávame okolo 800 klientov, sympatizantov spoločnosti Skyway Capital na konferencii vo Vietname. Mali by sme tam letieť koncom augusta 28. alebo tak, na nejakých 5-6 dní, aby sme všetko zvládli. Bude tam stretnutie aj s významnými investormi, s významnými potenciálnymi investormi a tak ďalej. Čiže bude to veľmi zaujímavá a pracná služobná cesta, si myslím. Na nejakú rekreáciu čas nebude. No a už keď som takto začal, že sa niečo robí, pripravuje vo Vietname, keby som pokračoval, že máme dohodnuté stretnutie investorov, predstaviteľov z Argentíny, z Chile. Tiež ten predposledný týždeň augustový chcú navštíviť Ekotechnopark, samozrejme tu sa stretnú s pánom Vinickým. Máme rozrobený projekt v Brazílii, máme rozrobené jednanie alebo predjednanie v Uruguayi. Ja som jednal so zástupcami alebo s ľuďmi, ktorí podnikajú v Tanzánii spolu s pánom Plečkom a ešte s ostatnými ľuďmi, keď sme boli v Brne na konferencii. Tam sa črtá veľmi zaujímavý projekt, napríklad jeden viacero zaujímavých projektov.
jeden z takých najzaujímavejších spojiť ostrov Zanzibar. Viete, že ostrov Zanzibar je veľmi lukratívne turistické stredisko, jedno z najatraktívnejších na svete. A je tam záujem vybudovať proste aj nákladnú dopravu, nakoľko tam zásobovanie a turisti tam sa dostanú lietadlom, respektíve nejakými loďkami z pevniny, z Tanzánie, tak tam vznikla myšlienka spojiť tento ostrov s našou technológiou. No a tam presťahovali hlavné mesto do vnútrozemia. Myslím, že tam nejaká vzdialenosť medzi týmito dvomi mestami, tým starým hlavným mestom a novým hlavným mestom, nejakých 200 kilometrov, ale niekedy cesta trvá aj 2 dni. Lebo tam sú časté dažde, tam keď prídu bývalové dažde, tak tá cesta zmizne, potom vybudujú ďalšiu, opäť prídu bývalové dažde, vybudujú ďalšiu a tak ďalej. Čiže furt sa toto opakuje a veľmi ich oslovila tú vládnúcu vrstvu tam, dokonca prezident Tanzánie sa angažuje do toho, aby to spojenie medzi týmito dvomi mestami bolo čím skorej vybudované, tak uvidím, možno čaká potom ďalšia služobná cesta. Takže tých aktivít, tej práce ohľadne adresných projektov, samozrejme, my veľmi aktívne pripravujeme, pevne veríme, že ten prvý náš adresný projekt vo Švajčiarsku, v kantone Saint Bernardin. Už som hovoril o tom, že ten projekt by sa realizoval cez niekoľko fáz. To znamená, že tá prvá fáza by bola vybudovať 2,5-3 kilometrovú trať v bývalom lyžiarskom stredisku, nakoľko tam už tie vleky, ktoré sa používali, sú zastaralé, sú nefunkčné, tak tí investori, ktorí teraz robia aktivity ohľadne výkupu tej zeme, respektíve odkúpenie tej SROčky, ktorá vlastní tieto pozemky a rozhodli sa vybudovať to lyžiarske stredisko alebo tú trasu našou technológiou. A potom v ďalšej fáze by sa tá technológia rozšírila do tých najbližších lyžiarských stredísk, dedín, vznikli by také klastery. No a v tej poslednej fáze by sa to dotiahlo do Milána, nakoľko Milán je od tohto strediska vzdialené v Taliansku okolo 80 kilometrov. Čiže veľmi ambiciózny plán. Pevne veríme, že všetko dopadne tak, ako predpokladáme ohľadne tohto projektu. Už keď hovorím, ako som už spomínal o týchto projektoch, tak my sme mali dneska cez Skype takú videokonferenciu s pánom Vinickým. Viete, že teraz sa vrátil z Arabských Emirátov. Ako novinky si necháva na ekofestival. Povedal nám toľko, že všetky novinky, všetky informácie, ktoré sa týkajú projektov v arabských krajinách, respektíve Abu Dhabi alebo v Emirátoch, že o tom bude hovoriť na ekofestivale, aby samozrejme aj ten ekofestival bol príťažlivejší, aby tam tí ľudia čakali, čo vlastne povie, aké novinky. No nám prislúbil toľko, že o tých novinkách sa s nami, s riaditeľmi spoločnosti SKV Capital, podeli deň pred ekofestivalom, čiže v piatok, nakoľko sme sa dohodli, že v piatok sa stretneme a takým demonstračným spôsobom sa podpíše, lebo samozrejme to potrebuje, aby sme tam všetci boli riaditelia pri podpise toho dohovoru s našou spoločnosťou. Tam ešte pripravíme nejaký taký prvý business plán, aby bolo jasné, ako v krátkej budúcnosti sa budú diať, aké kroky sa budú robiť ohľadne biznisu. Ako náhle, to je veľmi dôležitá vec, nakoľko tým pádom už aj s tým, že ako som spomínal, so zakladaním
fondu EcoPlanet sa staneme, tak uvozovka teraz hovorím, takými samostatnou bojovou jednotkou, ktorá bude pôsobiť v oblasti iniciovania adresných projektov, v oblasti prípravy adresných projektov. Samozrejme, my budeme mať na starosti jednanie s tými iniciátormi, respektíve tými skupinami ľudí, ktorí chcú niekde budovať ten adresný projekt. Takisto, ako sme to robili napríklad, keď sme mali školenie vo Varne, že v Burgase sme sa stretli s primátorom, s tými ľuďmi, ktorí zodpovedali za segment dopravy v Burgase. Dozvedeli sme sa, aké majú problémy, že tam bol na návrh už vyriešiť tú nedobrú dopravnú situáciu aj Siemens, pred 10 rokmi potom z toho projektu zišlo, bolo to veľmi nákladné. A samozrejme, toto boli tiež ako prvé kroky, ako už by som tak povedal, že samostatne spoločnosti SKV Kapitálu. My sme predložili náš návrh a povedali sme, že nie že len ponúkame technológiu, ale ponúkame aj možnosti financovania toho projektu. Ja som o tom ináč hovoril, len aby ste vedeli, že ako to bude v skutočnosti a naďalej vyzerať. A potom, keď sme sa vrátili, tak o týždeň asi sme dostali dopis do kancelárie SKV Kapitálu v Moskve, že majú seriózny záujem a ideme sa už teraz dohadovať na presných krokoch, ktoré budú urobené, až kým tento projekt dotiahnem do takého štádia, že ho budeme vedieť predložiť pánovi Junickému. Samozrejme už aj s nejakými prepočtami, ktoré nám, tieto prepočty nám urobia samozrejme v kancelárii spoločnosti Skyway, konštrukčnej kancelárii nám pripravia kompletný projekt, a keď to bude takýmto spôsobom hotové, tak sa to predloží pánu Vinickému na schválenie a podpísanie zmluvy. Takýto postup si myslím, bude mať každý jednotlivý adresný projekt. Samozrejme, to sa bude týkať aj jednanie s predstaviteľmi krajín, s politikmi, s rôznymi vládami, finančnými skupinami, lebo nie každý adresný projekt samozrejme bude financovaný cez kryptoplatformu. Tento švajčiarsky bude a poviem vám aj, prečo ho chceme takto veľmi rýchlo urobiť. Určite budú v budúcnosti aj finančné skupiny, investičné skupiny, ktoré si budú chcieť tento projekt vyfinancovať sami. My samozrejme im brániť v tom nebudeme, tam oni už potom budú priamo jednať s pánom Junickým o podmienkách, to bude výstavbu robiť, ako sa zabezpečí financovanie a tak ďalej. Nás momentálne budú zaujímať tie adresné projekty, lebo tie sa budú týkať nás všetkých, našich sietí. Samozrejme, každý jednotlivý adresný projekt, či to bude projekt cez kryptoplatformu, cez tokeny, cez rozmiestnenie tokenov, alebo to bude priamo financovaný projekt. Každý jednotlivý adresný projekt prispeje ku kapitalizácii a nárastu hodnoty našich uzavretých startupových akcií. Pevne verím, že už v tom čase obchodovateľných akcií na burze. To, čo sme dneska ešte jednali, pán Junický hovoril, že tie správy, ktoré povie cez Ekofestival, že sú dobré, toľko nám povedal, že sú pozitívne. A objasním nám tú jednu príčinu, a trošku bližšie, nešiel veľmi hlboko do tejto problematiky, že prečo sa rozhodol, alebo prečo je urobené také rozhodnutie, že tá vysokorýchlostný dopravný systém, vysokorýchlostná doprava bude postavená práve v Abu Dhabi. Ja som hovoril už o tých prednostných
podmínkách a tak ďalej. To je jedna stránka mince. Tá druhá strana mince je to, že viete, že sme avizovali a hovorili sme o tom aj na webináru, určite aj na konferencii niektorej, aj na prezentáciách verejných, alebo na školeniach, keď ste sa pýtali, že takéto projekty nikdy nejdú hladko. A pán minister teraz veľmi otvorene povedal, že okrem prezidenta Bieloruska väčšina vlády, hlavne ministerstvo dopravy, bolo akože proti tomuto projektu, respektíve nie, že nepomáhali, skôr brzdí. A dávali rôzne, robili rôzne prekážky, aby ten projekt, aby tá technológia sa nerozvíjala. To isté bolo s tými pozemkami na tú vysokorýchlostnú dopravu. Viete, že som v tom čase hovoril, že tam boli rôzne výhovorky, že sú tam rôzne vzácne dreviny, potom nejaké vzácne vtáctvo a proste nemohlo sa tam rúbať a tak ďalej a tak ďalej. No, nakoniec vysvetlil, že keď prišli na rokovanie aby do Ekotechto parku, samozrejme tie tamtavy fungujú všade, že? Tak sa to dostalo až na tú vládnu úroveň. V tom momente ponúkli pánovi Junickému, že môže sa tá vysokorýchlostná dráha dobudovať. Takže už bolo samozrejme dohodnuté zarábmi, že tá vysokorýchlostná doprava sa bude budovať v tom Abu Dhabi, nakoľko logika dáva, že pokiaľ by sa vysokorýchlostný dopravný systém ocertifikoval v Marinej Gorke v Bielorusku pri tých podmienkach poveternostných a tak ďalej, aké sú tam, tak by to nič veľa nepovedalo tým Arabom, či sa to tam môže budovať alebo nie. Robíme všetko prvý raz. Že? Tak otázka je v tom zmysle otvorená, že pokiaľ budú financie, tak by sa to mohlo dokončiť aj v tom Bielorusku, v Marinej Gorke, tá 22-kilometrová trasa, ale v prvom rade sa bude zameriavať na výstavbu tej vysokorýchlostnej dopravnej dráhy v Abu Dhabi a samozrejme odskúšať ten systém, odskúšať fungovanie technológie v tých podmienkach, ktoré sú tam, cez tie extrémne teploty, v noci aj minusové teploty, poprípade nejaká púštna búrka, do toho môže prísť a tak ďalej. No a počínam ešte dneska tajomnícky povedať, že dve dôležité veci, že počíta na vybudovanie tej vysokorýchlostnej dopravy formou crowd financingu. A druhá vec, veľmi dôležitá, ktorú povedala pani Nadežda, jeho pani manželka, že pokiaľ aj budú veľkí investori, teraz sa myslelo od tých Arabov, alebo strategickí investori, všetci budú mať také podmienky, aké máme my. Čiže nebudú tam nejaké osobitné podmienky sa dohadovať pre tých strategických investorov. Bez toho povedala, že či dá niekto miliónovú investíciu, či 10 miliónovú investíciu, stále to bude investícia a nič iné. S takými istými podmienkami, aké sú priradené k takým nižším investíciám. A toto si myslím bolo veľmi korektné a také hlavné vyhlásenie, že nie sú tam nejaké úmysly, že teraz Arabi preberú riadenie a potom oni budú rozhodovať o tom, kde sa bude, ktorý projekt robiť a tak ďalej. Toto absolútne nie. A dôkazom toho je, že parlamentský potvrdil, že tú dohodu so spoločnosťou Skyway Capital podpíše práve deň pred
deň pred EcoFestom. Veľmi dôležité z tohto pohľadu je práve ten transformačný proces na fond, nakoľko my potrebujeme mať v ruke, pokiaľ chceme po celom svete iniciovať a postupne budovať adresné projekty a formou cez kryptoplatformu financovať tieto projekty, čiže pritiahnuť financie cez kryptoplatformu, cez tokenizáciu, no tak na to je potrebné povolenie. A takéto povolenie vydáva spoločnosť FMA, to je celosvetová spoločnosť, ktorá má pod patronátom, dozoruje, ako som hovoril, vydáva ten certifikát alebo to povolenie na čin, na takýto druh činnosti. To nemôže robiť samozrejme hociaká spoločnosť. Práve dnes sme dostali od právnikov z Lichtenštajnska presne, ktoré dokumenty je potrebné pripraviť. Samozrejme, tam sa tiež jedná, že pripraviť kompletný business plán, pripraviť kompletne žiadosť. A keď toto, preto my potrebujeme týchto právnikov, lebo oni vedia, čo je potrebné dopredu pripraviť, ako nám, spoločnosti Skyway Capital, aby ten proces bol pozitívny. Aby sa potom nenaťahovalo, že ešte chýba to, ešte chýba to. Oni sú garantov, oni ručia za to, že všetky materiály, ktoré je potrebné, ktoré budú potrebné pre túto organizáciu FMA, že budú hotové a odozdané na schválenie. No a samozrejme výsledkom tohto schváľovacieho procesu by malo byť, že ten ekofond alebo ekoplanet dostane povolenie na túto činnosť. Na základe tohto povolenia my už potom s kľudným svedomím budeme môcť robiť celosvetovo rozmiestnenie tokenov a priliekanie zdrojov na jednotlivé adresné projekty na základe smart kontraktov s investormi. No a pevne verím, že keď tieto dve veci spojíme dokopy, ja som preto nechal tu tento slide a pokúsim sa ho trošku ináč dokumentovať, ako sa to robilo. V tomto prípade iniciácia výstavba adresných projektov a hodnota našich startupových uzavretých akcií potom neskôr po IPO, keď pôjdeme na burzu už obchodovateľných akcií, toto bude tá zviazanosť. Toto sa bude vzájomne ovplyvňovať, lebo čím viacej adresných projektov sa začne budovať, čím viac adresných projektov sa rozbehne, to bude mať ohromný vplyv na nárast hodnoty našich akcií. Čiže tu si je potrebné všimnúť to, že ja nechcem hovoriť nejaké scenáry. Ja som nejaké včera spomínal aj Prahe, či dostane Pajunický nejaké peniaze od Arabov dopredu, alebo až po čas, alebo až po... No nechajme. Samozrejme, že môže sa stať, lebo sa situácia mení, nastala pre Skyway ako taký, pre celý tento biznis nastala nová éra. My sme doteraz viac menej alebo propagovali technológiu, že technológia je hotová, že je odskúšaná, že je odcertifikovaná, že to proste funguje. A je prichystaná pre reálny trh, pre reálnu spotrebu, pre reálnu výstavbu. No a teraz práve nastáva tá doba, keď sa my musíme prispôsobiť. My sme to tiež nerobili ešte predtým. Musíme sa nastaviť, musíme sa nachystať takým spôsobom, lebo my chceme byť spoločne samozrejme s vami, spoločne s našimi sieťami a s vašimi sieťami rozhodujúcim partnerom pre holding.
práve v iniciovaní a príprave týchto adresných projektov. Toto je naša cesta. A túto početnosť a rýchlosť a proste profesionalita, profesionálne zvládnutie výstavby bude mať práve vplyv na náraz. Ja som to vtedy už komentoval, keď som o tomto grafe hovoril, že to je trošičku chybička, ale ja som to nevedel upraviť, že tieto dva grafy, toto je proste vývoj hodnoty tokenu na ten adresný projekt, toto je hodnota alebo cena už našich akcií na burze. Toto sa bude približovať. Nie, tie množstvy sa nebudú roztvárať, ale skôr to pôjde spolu. Vzájomne sa to bude ovplyvňovať. My sme viackrát preberali aj tú možnú otázku ohľadne našich uzavretých startupových akcií alebo našich podielov, že ako ich spojiť s adresnými projektmi. Diskutovali sme s právnikmi, diskutovali sme aj po technickej stránke s ITčkármi. Momentálne to nie je možné. Ale my sme opäť hovorili jednu vec, že hoci ktorý bude prvý adresný projekt, ktorý bude realizovaný cez kryptoplatformu, čiže bude digitalizovaný, bude tá doprava digitalizovaná, tak máme výhodu nám, našim klientom v tom prvotnom štádiu. Lebo aj včera v Prahe som hovoril, že tuto nastáva taká situácia, pokiaľ ešte nie sme na burze, že samozrejme, že bude potrebné financovať aj technológiu, bude potrebné vyfinancovať formou crowd investmentu, formou crowd financingu, aj tú rýchlostnú dopravu. A tu nastáva jeden moment. A to je to, že tento systém tokenizácie bude fungovať decentralizovane. To znamená, že tu už počas otvorenia toho adresného projektu, respektíve počas otvorenia financovania adresného projektu, už toto jednotlivec nebude môcť tento proces ovplyvniť. Ako teraz, keď sa do Global Transport Investmentu GTE posielajú fiat peniaze, kde tie peniaze skončia, o tom niekto fyzicky rozhoduje. Či to je Nadežda, či to je pán Judický, niekto o tom rozhoduje. Ale tu, pri kryptoplatforme, pri financovaní cez kryptoplatformu, cez rozmiestnenie tokenov, čiže cez rozmiestnenie tých žetónov, tu už to bude regulovať trh. Lebo nákup tokenov, nákup žetónov bude robený cez kryptoburzu. A týmto spôsobom budeme mať možnosť pritiahnuť aj tých ľudí, ktorí sa už v dlhšie obdobie zaoberajú s kryptomenami. Vieme, že ich je vyše 1450, každý deň sa otvárajú nové coiny. My nepôjdeme typickou cestou ICO, Initial Coin Offering. Nepôjdeme, by som tak laicky povedal, cez coiny. My pôjdeme cez kryptoplatformu, cez blockchain, ale formou rozmiestnenia tokenu. A tieto tokeny samozrejme sa budú môcť získať, nakúpiť cez kryptoburzu. No a teraz, ako som hovoril, čo my ako realizátori budeme môcť ovplyvniť? No, v prvom rade budeme môcť si povedať, že akú výhodu dáme našim klientom. Ešte predtým, ako sa reálne otvorí financovanie alebo tá fáza financovania toho, ktorý je adresného projektu. To je prvá vec. Čiže tam všetci naši klienti, všetci naši partneri, všetci naši spolupracovníci, tí, ktorí sú registrovaní Skyway Capital, budú môcť
výhodnejšie sa dostať k tokenu. To je jedna vec, čo budeme môcť ovplyvniť. Druhá vec, ktorú budeme môcť ovplyvniť, to je počiatočná cena toho tokenu. Čiže my, keď budeme mať business plan, keď budeme mať hotové projekty na ten, ktorý adresný projekt, tak budeme vidieť, koľko financií potrebujeme vyzbierať na tento projekt a tým pádom, keď si povieme, že začiatočná hodnota tokenu bude, ja neviem, 50 centov, tak presne budeme vedieť, koľko tokenov my budeme, koľko tokenov bude potrebných, alebo aká finančná čiastka bude potrebná na to, aby ten projekt sa vykryl. Ale toto môžeme ovplyvniť a už keď sa reálne otvorí tá fáza financovania toho adresného projektu, to už neovplyvníme, to neovplyvní už nikto z nás. To už, ako sa bude hodnota toho tokenu vyvíjať počas tejto fázy, no určite sa bude nejakým spôsobom, predpokladáme, že tá cena bude narastať, lebo urobí sa dobré PR, urobí sa reklama, bude to adresný projekt, bude to reálny projekt, ten projekt bude popísaný, bude tam popísaná dĺžka výstavby, bude tam popísaná návratnosť, veľkosť investície a horizont a časový úsek, dokedy je možné sa tohto projektu finančne zúčastniť, či dokedy je možné do ňu investovať. Čiže my predpokladáme, že pokiaľ to takto reálne bude pripravené, takže naozaj tam pôjdu veľmi zaujímavé sumy a budú sa tohto investičného procesu zúčastňovať práve vo väčšom množstve aj tí ľudia, ktorí sa zapodievajú kryptovalutami. Lebo viete, možno vy niekoho poznáte, ale ja zatiaľ z môjho okolia o kamarátoch, o ktorých viem, že investovali do Bitcoinu, do Ethereum a do ďalších coinov, že by fyzicky z tých systémov mali doláre alebo eurá, ja skorej mám informácie a viem, ako to funguje, ako sa ovplyvňuje cena práve týchto rôznych coinov práve s tými skupinami ľudí alebo investorov, ktoré vlastnia väčšinu. Že pri veľkých investíciách tá hodnota toho, ktorého coinu rastie, keď dosiahne určitú hranicu, tak sa vyberie týmito veľkými zisk a cena klesne. Opäť ten malý nezískal nič, ten malý investor. Zas ten malý investor čaká. A teraz ide veľká propagácia, teraz to je dole, opäť to pôjde hore, teraz je potrebné investovať. Zas tam začnú investovať, zas tá cena narastie, zas tí veľkí vyberú zisky. A opäť sa to opakuje takáto sinusoida. Aj tu, pokiaľ človek, investor, klient, bude chcieť napríklad v niektorej fáze, lebo tu nemám tu graf, XY graf, ale keď tá počiatočná hodnota bude, príklad hovorím, nie že to bude zjata na Facebooku, že prvé koiny budú mať hodnotu 50 centov, príklad hovorím, keď to bude 50 centov a vy budete vidieť priebehu, napríklad na 3 mesiace bude otvorený ten projekt, financovanie toho projektu, a budete vidieť už to v druhom mesiaci, že tá hodnota narástla z 50 centov na 10 dolárov. No nikto vám nebráni odpredať cez kryptobúzu, ten váš token. To je jedna dobrá správa. Druhá dobrá správa, ktorú za každým hovorím, že absolútne jedno z tohto hľadiska, že kedy sa uzatvorí 15. etapa, totiž to pán Junický nám dneska na túto otázku nedal odpoveď, či to bude do konca tohto roka,
či sa rozhodne, že 15. etapa sa uzatvorí, neviem, dostavbou vysokorýchlostného dopravného systému, lebo prakticky, ak si všimnete tie etapy, tá 15. etapa, tam bolo ukončením certifikácie vysokorýchlostného dopravného systému. Či sa v tomto niečo zmení, to vám teraz nevie povedať nikto. Osobne si myslím, že ani pán Unický momentálne nerozmýšľa o tom, kedy uzatvoriť systém financovania cez investície od drobných investorov, čiže ten crowd financing. A ak by k tomu došlo, no, preto je dôležité v propagovaní tej technológie, v propagovaní spoločnosti, aby tie investície prichádzali do spoločnosti, lebo môže byť taký prípad, že naozaj sa povie, ja neviem, po Ecofeste niekedy v septembri, že sa preskakuje na 14. etapu, potom po Inotranse, že sa prechádza na 15. etapu. To je len moje konštatovanie. Alebo potom môže byť druhý, a potom už nebude možnosť nakúpiť, nebude možnosť dostať sa k týmto uzavretým startupovým akciám alebo podielom spoločnosti. A ja som za každým za seba hovoril, že ja chcem byť pripravený na každú situáciu, ktorá nastane v budúcnosti. Či bude ona, či bude maková, či bude orechová. Keď mám dostatok podielov, keď mám dostatok startupových uzavretých akcií, a postupne budúci rok vzniknú zaujímavé adresné projekty, veľmi lukratívne. Osobne sa domnievam, že budú vznikať veľmi lukratívne adresné projekty s krátkodobou výstavby. V priebehu 7-8 mesiacov sa môže postaviť závod niekde inde, ako v Minsku. A bude zavedená sériová výroba unibajkov alebo unibusov, aj kolejových systémov, že tá výroba bude veľmi rýchla. Viete, že už samotná výstavba bude veľmi rýchlo. To závisí od toho, koľko skupín na tom robí a môžu robiť z dvoch smerov. Že keď sa budú využívať drony, tá výstavba sa urýchli aj v takých neprístupných miestach. A pokiaľ sa urobí IPO, či sa prejde na burzu, ja sa hoci tedy v budúcnosti môžem rozhodnúť odpredať časť z mojich akcií cez burzu a vstúpiť tými peniazmi do toho lukratívneho adresného projektu. Tým, že sa začne prvý adresný projekt, tým nekončí proste nič, tým naopak všetko začína. A ja by som ešte povedal, že na tom sa odskúšajú, vychytajú všetky muchy, lebo ako ten simulátor funguje, len viete, to je nový systém. Nikto nevie na 100% teraz povedať, že v praxi, keď tam sa nahrne veľa investorov, takisto ako viete, systém celý rok funguje a za každým, keď sa prechádzalo ešte prednedávno na ďalšiu etapu, tak server nestačí. Čiže takéto nuansiky nemôžeme momentálne predpokladať, ale určite budúci rok, keď budú vznikať lukratívne adresné projekty, všetko bude vychytané a všetko bude fungovať. A vtedy príde náš čas. Už keď bude spoločnosť na burze, na IPO, a tej, som povedal, úvodzovka technologickým, s technológiou bude na burze, s akciami bude na burze. Samozrejme, keď mám dostatok, tak sa môžem prispôsobiť. Môžem naraz odpredať, čo ja viem, väčšie množstvo a vstúpiť do troch adresných projektov naraz, do piatich. Čiže nezúfajte, pokiaľ momentálne
niekto z vás nemá možnosť, nebude mať možnosť investovať do toho švajčiarskeho projektu. Nič sa nedeje. Hovorím, všetko sa len pre nás začína. Takže týmto spôsobom sme dnes trošku tak komunikovali. Samozrejme teraz súhlasili sme aj s pani Nadeždou, že momentálne aj s pánom Junickým, že momentálne sa musíme sústrediť, aby festival dobre dopadol. Musíme byť pozitívni, pozitívne naladení, aby bolo slniečko toho 4. augusta v sobotu. Nedeľu už môže pršať, to sme už tak mali, ale v sobotu by bolo dobré počasie a keď budeme proste pozitívne naladení, tak určite aj príroda dodá svoje, že budeme mať slnko. Viete, že potom 5. augusta v ekofestivale bude konferencia po obede. Dnes už podľa informácií bola uzavretá možnosť sa prihlásiť na konferenciu, nakoľko sa prihlásilo viac ako 400 účastníkov, 400 ľudí. Dnes tie sme cez Skype sa stretli s Juriom, s Irinou a s Inetou. Hovorili sme o toho pripravovaného tréningu, pripravované školenie, ktoré bude v auguste 25. a 26. čiže srpna, 25. a 26. srpna tu na Slovensku v hoteli Holiday Inn. Dneska mala ísť záloha za túto konferenciu. Doteraz spolu sa zúčastnilo tejto série školení vo Varne a v Taline spolu 154 klientov, 154 účastníkov, tak títo 154 budú mať možnosť sa zúčastniť toho školenia aj v Bratislave v hoteli Holiday Inn. Všetci títo klienti, títo 154 klientov, dostane osobitnú možnosť sa prihlásiť na tento tréning, na toto školenie v Bratislave. Získam recepciu, neviem. Ak budem mať informáciu, tak vám to pošlem mailom. Recepcia po konferencii, recepcie sa budú môcť zúčastniť samozrejme všetci to experti, všetci regionálni kurátori. Neviem, ako to je s expertami, ale dozviem sa a možno v priebehu zajtraška vám dám odpoveď. Krypto blockchain má veľký potenciál, ale trhy sú ešte veľmi malé a nezrelé. Manipulácia stále je veľmi veľká, investori sú oproti 2017 oveľa opatrnejší, len dúfam, že firma sa až príliš nespolieha na očakávanie garantovaný úspech tohto. Ako určite sa nespolieham, preto som hovoril, že v prvom rade, ďakujem ináč za pripomienku, pán Štefaník. Áno, ja som o tom aj trošku tak hovoril, že čo sa deje na tom kryptotrhu, že ľudia sú veľmi opatrní a môžem dodať aj to, že 5, možno 99% 95% prípadoch za tými coinami, za tými blockchainami nie je žiadny projekt, žiadny výrobok. Riadi sa to dopytom a ponukou, že? Trošku z našej strany, ja som o tom už nieraz hovoril, že v našom prípade sa jedná práve spojenie tej reálnej ekonomiky s tou digitálnou ekonomikou. Čiže pred každým projektom, ktorý budeme spúšťať, bude kompletný popis, sa vyhotoví white paper, čiže popis na bielom papieri, kde bude kompletne ten projekt popísaný. Som o tom hovoril, výstavba,
dokončenie, prínos a tak ďalej. A tí investori priamo sa budú podieľať na výnosoch toho dopravného systému v tomto meste, v tomto mieste, kde to bude fungovať. No, samozrejme, že my nemáme nejaké veľké oči, ale súhlasím s tým, že blockchain a kryptoplatformy, to je budúcnosť, už len z toho hľadu, že bezprostredný systém, decentralizovaný, nekontrolovaný alebo neriadený s nejakými vonkajšími, aj keď manipulácie, ako vy sám hovoríte, momentálne sú, samozrejme, ale toto je podľa nás tiež budúcnosť a čo je veľmi dôležité, väčšina tých potenciálnych zákazníkov žiadajú, aby ten dopravný systém bol digitalizovaný. To znamená, a zase na druhú stranu vidia veľký potenciál a veľkú možnosť a veľkú pomoc v tom. Predstavte si taký Vietnam. Vy si myslíte, že Vietnam s ich HDP, ako z HDP štátu, by dokázalo postaviť 1700-kilometrovú trasu z Hanoja do Saigonu a ešte vybudovať nejaké náväzné dopravné systémy. Doteraz nedokázali z tohto pohľadu pokryť Vietnam s dopravnými systémami. Doteraz sú tam kolejnice z toho času, keď tam bola kolonizácia, keď tam Francúzi kolonizovali to územie. A práve preto my vidíme v tomto našu šancu, že vieme týmto vládám pomôcť. My sme aj v Burgase hovorili, my nepotrebujeme peniaze vášho mesta. My nepotrebujeme vyprázdniť mestskú kasu. Pokúsime sa urobiť tento projekt cez kryptoplatformu, keď sa urobí dobrá reklama, lebo to je reálny projekt, to nie je imaginárny. Keď sa dobre vysvetlí už len tým obyvateľom Burgasu, ktorí to budú vo výstavbe využívať, tak oni by mali v značnej miere zainvestovať. A toto vysvetľujeme všade, že je to jedna z možností. Samozrejme, ako som spomínal, nebude každý projekt budovaný cez kryptoplatformu. Lebo konec koncov tých financií vo svete je veľmi veľa. Len sa trošku ináč využívajú, ako by sa mali využívať a niekto ich iný drží, kto by ich mal držať. Ale žiaľ Bohu, takto ten svet funguje. Takže my sa nejak príliš nespoliehame, ale jedno si uvedomujeme, že keď sa nám to podarí tak zostaviť a dotiahnuť do konca a urobiť ten prvý projekt, že proste vychytáme všetky tie múky a bude to fungovať, tak je to ohromná budúcnosť, rozvoj dopravy. A v tomto je to tá výzva, alebo buduj Skyway zachrán planétu. Lebo potom už sa nebudeme báť tých veľkých. Lebo viete, že ani Siemens nie je nadšený, že ja som teraz pozeral nové videá na Vimeo. Pozrite si, tie technické videá sú veľmi pekne spracované, sú tam vysvetlené dopravy, všetky typy dopravy, rozoberajú sa jednotlivé unibajky, unibusy, unilot, unicar, porovnáva sa investičné náklady, náklady na údržbu s ostatnými dopravnými systémami. Veľmi zaujímavé videá, môžete si tam nastaviť dokonca aj titulky v slovenčine, alebo v češtine. Chcem tým povedať, že toto je budúcnosť a veľká výhoda práve tejto technológie, že je to inovatívna technológia. My si uvedomujeme, že niektoré z týchto firiem, možno všetky nás začnú kopírovať. Hlavne Čína. Práve preto našou obranou. Viete, ani zapatentovaná technológia nie je na 100% ochrana.
Aj keď máme patenty aj v Číne, máme patenty v Japonsku, máme patenty v Austrálii, máme patenty v Spojených štátoch, máme patenty v Kanade. Ani to nie je 100% ochrana. Ja som pracoval, bol som rediteľom jedného závodu v Moravskom Písku. Renovovali sme tam kartridže do tlačiarní. Všetky možné. Viete, koľko patentov mala tá jedna malá kartridž, tá jedna malá nádobka, v ktorej bola krane? Vyše 200 patentov. Aj tak sa našiel spôsob, ako to uško otočiť, aby to uško malo iný tvar. Už to bol ďalší patent. A už sa to vyrábalo aj v Číne, aj inde, aj v Hongkongu. Takže týmto technológiu neochránime. Technológiu ochránime takým spôsobom, že keď túto kategóriu technológie sa začne kopírovať, my už budeme mať pripravenú vyšší level a ešte vyšší level. A práve to aj Pajunický potvrdí, že už sa robí na 5. generácii, už sa dokončuje 5. generácia a pracuje sa na 6. generácii. Potom ani šajnu nemajú ďalšie spoločnosti. Čiže oni túto štvrtú generáciu okupírujú, to je jasné. Ale 5. a 6. nie, lebo tá bude hneď pripravená a aby bol zabezpečený ten náskok. Takže ako asi osobne myslím, že keď sa nám podarí veľmi rýchlo vybudovať aspoň jeden, dokončiť jeden adresný projekt a to bož, keby sa nám to podarilo v tom Švajčiarsku, lebo jednak Švajčiarska, totižto v Liechtensteinsku sa otvorila prvá banka, kde investície môžu byť robené aj v kryptovalutách, v coinoch, aj fiat, peniazom. A legislatíva švajčiarska je na toto najlepšia príprava, najlepšie príprave na financovanie cez kryptoplatformu. Nikto takýto projekt ešte predtým takýmto spôsobom nezrealizoval. Čiže, aby som sa vrátil, čo nám povedal ešte pán Junický, bude veľa prekvapení na tom ekofestivale. Viete, že sa spisoval sa zoznam klientov na Unibike alebo na Unibus, na jazdu. Už ten počet klientov je uzavretý. Z každej strany bolo po 40 ľudí, či z Českej republiky, či zo Slovenskej republiky. My sme sa dohodli, že pokiaľ sa tam do toho zoznamu niekto nedostal, tak rajitelia budú mať v dispozícii zo pár lístkov ešte priamo tam, lebo niekto príde hosť, alebo proste, ako som hovoril, s klientov zabudol, nevedel, stále sa to stáva. Takže ja tiež budem mať v dispozícii ešte zo pár lístkov tam priamo. Oznámenia dostanete priamo na vašu mailovú adresu o tom, že máte ten lístok. Takže nezabudnúť si ho vytlačiť. Po ekofestivale, ja som hovoril, my budeme nachystaní, aby sme pripravili veľmi rýchlo jednotnú stratégiu s holdingom a samozrejme predovšetkým stratégiu našu. Minimálne do konca roka bude presne popísaná stratégia, budú presne definované činnosti, ktoré budeme robiť a samozrejme, že to bude publikované. Myslím si, že dneska ste už dostali tí, ktorí ste boli na stretnutí lídrov v Brne, že ste dostali dneska princípy fondu spoločnosti. Dneska sa vám to malo poslať. V tie videá som hovoril. Inotrans. Nezabudnite. Jožkovi Lešovi ďakujem. Ja som mu včera nezavolal naspäť. Ma volal, práve som mal prezentáciu v Prahe, lebo som tam mal 4 stretnutia ešte pred verejnou prezentáciou, že vyriešíme možnosť nákupu tých pernamentiek.
na Inotrans, lebo na 3 dní stojí 25 dolárov, čo je veľmi výhodné, aj keď by ste tam išli len na jeden deň. Len tam je práve trošičku ten problém. Keď nedošlo nič, tak dojde zajtra do obeda. Poskytol som z porady v Brne. Možno, že ešte dneska večer to odíde. A tam je len jeden taký nuans, že to musí nakúpiť SROčka alebo firma, nie fyzická osoba. Čiže tam po Inotranse, vidíme, že Inotrans je od 18. do 21. septembra. 18. je pre odbornú verejnosť a pre tých vystavovateľov, 19. 20. a 21. je pre verejnosť a 22. je konferencia spoločnosti Skyway Capital. Informácie samozrejme dostanete. Ukončenie akcií ERSSH, to znamená, že ukončenie investície cez crowdfunding alebo crowdfinancing. Asi mi zatiaľ nič neprišlo do brněnskej porady. To tam bolo, tomu každému príde. Čiže o fonde som hovoril, čiže robia sa prípravy, organizácie FMA som hovoril. Čo je veľmi dôležité, budúci týždeň, nakoľko už viacerí z nás štvrtok odchádzajú do Minska, tak budúci týždeň štvrtok nebude technický webinár a nebude ani pondelok. Ja to ešte dám do mailu, verejná prezentácia v Bratislave. Konferencii som hovoril. Konferencia bude samozrejme v hoteli Beijing, ako už zvykne byť. Tí, ktorí ste sa už prihlásili, tak o tom viete. No a toto by bolo asi na dnešok všetko. Máte nejaké otázky? Po prípade do chatu môžete napísať. Otázky, pevne verím, že všetko je jasné. Ja som zajtra tu, budúci týždeň sa budem intenzívne venovať príprave toho školenia v Bratislave. Tam bude treba nejaké technické veci doriešiť. V pondelok som hovoril, že verejná prezentácia v Bratislave nebude, štvrtok nebude technický webinár. Token je čo? Je to derivát na našej akcie, token bude CFD. Či bude CFD, to vám teraz ešte neviem povedať. Vstupenky na konferenciu v hoteli Beijing. Ak ste si objednali, tak teraz nie som si istý, ale skúste si tú vstupenku, ak tam máte PDF formu, lebo ak ste zakúpili vstupenku, tak tu máte na vašej stránke, či sa dá vytlačiť. Ak nie, tak sa spýtam tam vedieť. Tak vám ďakujem za vašu účasť na dnešnom technickom webinári. Prajem vám ešte pekný dnešný večer. Zajtra máme piatok, prichádza víkend, čiže krásne užitie víkendu, aj keď hovoria, že predpoveď je na sobotu, že bude dážď, kde už má byť pekne, čiže prajem vám aj peknú víkendovú pohodu, všetko dobre, majte sa, dobrú noc.